ja som Kiko, táto syn a ideme skladať Škodu Octaviu a prajem vám veľa pozornutia a dávajte všetky odbery a lajky. Do stredu pneumatiky 106A z minulého čísla vložte vonkajší disk kolesa 107A. Z druhej strany kolesa priložte k pneumatike 106A vnútorný disk kolesa 107B tak, aby otvory v jeho montážnych pätkách dosadli na otvory vonkajšieho disku 107A a obe časti disku k sebe zaistite 4 skrutkami CM. Vezmite si model, v zadnej časti otvorte veko batožinového priestoru a zostavené rezervné koleso teraz vložte pneumatikou 106 a do priestoru nad podpornou tyčou rezervného kolesa 40B. Podľa vyobrazenia k sebe priložte obe vyduté strany spodnej a hornej časti autolekárničky 108A a 108B a dôkladne ich k sebe pritlačte. Do puzdra na náradie 108G zasunte podľa vyobrazenia nasledujúce vybavenie autolekárničku 108A a 108B tyč posuvu heveru 108C kľúč matíc kolies 108D hever 108E podstavec heveru 108F. Naplnené púzdro na náradie 108G preložte a zviažte jeho upínacími šnúrkami. Skompletovanú sadu náradia v púzdre 108G teraz uložte do batožinového priestoru vozidla.